Ještě šaty, chlebičky, utěráky, more. To je to, proč se oplatí robiť umění. A potom přijdeš na pódium, ľudia odpadávají jak Jackson si. Nevím, či vieš, že Jackson prečo zomrel, bo mal mekú posteľ. No a potom normálne ideš a chodíš po svete, ohňostroje za tebou strieľajú, lebo keď si hviezda, neexistujú prekážky. Lokál Filmis. Od 18. júna. Cigáni idú do kina.